Čaute, čaute. Chcel by som vás všetkých privítať pri našom Highcaste. Dnes som tu ja, Daniel. A ja, Dominik. A ja, Andrej. A dnes sa budeme rozprávať na tému Armáda Slovenskej republiky. Áno, správne si to povedal. Naša téma je Armáda Slovenskej republiky, ale už sa to premenovalo na miesto Armády Slovenskej republiky na ozbrojené sily Slovenskej republiky. Od 1. júla 2002 sa už tomu hovorí ozbrojené sily Slovenskej republiky alebo OSSR. Aha, to som nevedel, ďakujem za opravu. A prečo vlastne vymysleli ozbrojené sily Slovenskej republiky? Na to, aby ochraňovali občanov Slovenskej republiky pri vypuknutí nejakého konfliktu s nejakou krajinou alebo pri núdzových situáciách ako zemetrasenie. A vlastne viete, ako sa delia týmy ozbrojených síl? Takže jednou zo zložiek Armády Slovenskej republiky je armáda. Sú to pozemné sily, tvoria jadro Slovenskej armády, zabezpečujú obranu na pevnine a vykonávajú rôzne misie v rámci obrany krajín. Sú vybavené modernou technikou, zbraňami, vrátane tankov a protilietadlových systémov. A ďalším sú vzdušné sily, zodpovedné za ochranu vzdušného priestoru Slovenska. Ich hlavnou úlohou je monitorovať vzdušný priestor, zabezpečovať leteckú obranu a podporovať pozemné jednotky. A napríklad ďalšou z tých zložiek sú námorné sily. Hoci Slovensko nemá prístup k moru, námorné sily sú zodpovedné za ochranu vodných ciest, ako sú rieky a jazera, a tiež za operácie v prípade prírodných katastrof alebo inej núdzovej situácie, ktoré sa týka vodných ploch, čiže napríklad povodeň. Špeciálne jednotky. Tieto jednotky sú určené na vykonávanie špeciálnych operácií, ako sú protiteroristické akcie, záchranárske misie v krízových oblastiach, podpora mierových operácií. To sú napríklad 5. pluk špeciálneho určenia. Tak napríklad akých aktivít sa zúčastňujú ozbrojené sily? Mierové misie OSN, operácie NATO, európske bezpečnostné a obranné misie, humanitárne misie a záchranné operácie. Napríklad v NATO mali operácie ako Afganistán, v Bosne a Hercegovine, v Iraku, v Kosove a v Lotyšsku a všade inde po celej Európe a po celom svete. A vedeli by ste vysvetliť, čo sú to vlastne tie humanitárne misie? V prípade prírodných katastrof, humanitárnych kríz a iných núdzových situáciách ich úlohou je poskytovať pomoc postihnutým oblastiam, evakuovať civilistov a poskytovať logistickú podporu pri distribúcii humanitárnej pomoci, ako napríklad jedlo a pitie. A u nás to robí Červený kríž a civilná obrana. Čiže je to v podstate taká pomoc tým civilistom, ktorí nebojujú, a skôr je to nie o tej vojne, ale skôr o pomáhaní ľudí. A ako vlastne fungujú tie hodnosti? Takže každý, keď vstupuje do armády, sa musí dostať cez vojaka 1. až 2. stupňa, slobodníka 10. a môže sa dostať až po poručíka, plukovníka až úplne na najvyššiu hodnosť, čo je generál. Hodnosť vojaka môžete zistiť podľa toho, že aký odznak má na viditeľnom mieste na svojom tele. Využívajú rôzne nášivky, odznaky na ľavom ramene alebo na šiltovke. A aké sú tie symboly? Tak môžu to byť hviezdičky, krížiky, vlnovky alebo rôzne iné symboly, ako napríklad nášivky na suchý zips. A neviem, či ste si všimli, že teraz je dosť bežné, že uvidíte na vojakoch tie textilné návšivky. Sú to tie peče, ktoré nosia napríklad na uniformách, čiže na suchých zipsoch alebo na batohoch. A je to tam preto, aby sa vedeli rozoznať, že z akej krajiny sú a z akého týmu. A ja by som sa vás chcel opýtať na to, že akú vybavenosť majú ozbrojené sily Slovenskej republiky. Napríklad vzdušné sily majú helikoptery ako Mi-17, ktorý sa používa ako dopravný vrtuľník a záchranný vrtuľník. Potom majú Sikorský UH-60 Black Hawk, čo je viacúčelový vrtuľník. Používa sa tiež na prepravu ranených osob a používajú ho aj špeciálne sily. A je to ešte vozidlo Aligátor, ktorý sa vyrába v Trenčíne. Je to rýchly štvorkolesový obranný transportér.
Toto vozidlo sa používa na pohyb po pevných aj nepevných cestách aj v ťažkom teréne. Ďalšie vozidlo, používané hlavne na prepravu ranených osôb alebo aj prepravu vojska, je AMBS. A ja som sa zase napríklad dopočul o tých samohybných húfnicách Zuzana, ktoré sú že vraj veľmi výkonné. A vlastne, keby som sa chcel stať vojakom, čím si musím prejsť, aby som sa vôbec do tej armády dostal? Musíš prejsť cez Akadémiu Milana Rastislava Štefánika v Liptovskom Mikuláši, ale musíš oznámiť náborové cvičisko. Potom musíš postúpiť fyzické a mentálne testy, ktoré sú súčasťou prijímacieho procesu. Čiže to nie je pre každého, že? Asi nie. A je to pre tých najlepších, hlavne pre tých, ktorí idú do špeciálnych síl. A keď dokončím tie testy, tak čo je potom? Môžem ísť hneď slúžiť? Ak budeš prijatý do vojenskej služby, budeš postupovať výcvik a prípravu, ktorá ti poskytne potrebné zručnosti a vedomosti a disciplínu potrebnú na plnenie úloh, povinností ako vojak. A po skončení výcviku už potom len naberajú tie hodnosti? Áno. Tak ja vám, chlapci, ďakujem, že ste tu dnes boli. Aj my ďakujeme, že sme tu mohli byť. A ja. A vy poslucháči, my sa počujeme pri ďalšom podcaste a vy nás sledujte, lajkujte a zdieľajte. A my sa počujeme pri ďalšom hicaste. Čauky, čauky. Čaute. Čaute.